Nie, práve že takto v tejto, lebo väčšinou len v kúpeľni je kúpeľné a tam je málo miesta. Je to nerada oblieka. Neznáša to. Už to začína. Najhoršie je toto, keď je s tými malými prstíkmi chytí. Taký priateľ. A ten... Budem si veľmi hrubá. Čo je? Čo to je? Nemôžeš spať. To sú moje koláče, to ona už tak aj. Malé. Basketbalistka. To koľko má už ako tak na výšku? Tá dneska sme menovala 60 cm, koľko? To mala 51 pri narodení. No to 74 je také najväčšie už opatrenie, nie? Neviem, či to je opíkané, také mokré. To je mokré. Keby aj tak máš, Vieš, že ko? prečo by ne? Jak to znie, to je, keď ste mali 50 rokov? Je to spasa politiky. Budete sa... A ideme spínať. Budete sa sami sebe tak páčiť, že aké ste boli krásne a mladé.